Čaute, tuto Martin. Dnes si povieme dačo, ako zistiť kamarátové heslo na Facebook ľahším spôsobom. Ide o to, že musí byť u vás, napíše si meno aj heslo do prihlasovacieho riadku. Machruje sa, že či uhádnete jeho heslo napríklad, hej. No a vyslačíte pár šikovných vecičiek a už viete jeho heslo. Že ne, ukážeme si to, že ideme napríklad na Facebook. Dám tu nejaké svoje napríklad meno a dám tam svoje heslo. Pravda, že není to pravé heslo, hej. Že máme to tu, hej. Teraz idete na kolónku heslo, stlačíte right click, preskúmať prvok. Tu sa vám zvýrazní takýto modrý text, hej. Input type, password class, input text, name, pass, id, pass. A tuto vpíšete do toho password, dáte, že text. A sa vám prepísalo heslo z tých bodiek na normálne heslo, hej. Takže toto bolo asi odo mňa na dneska všetko. Dúfam, že to využijete a dovidenia.